Co povíš? A mám toho bar zveľa. No to ne tu v gáčoch, hej, ale tak minimálne 10 kilo. Odkiaľ to máš? Co je tebe do toho? Ja mám svoje vlastné zdroje. To mi povedz, odkiaľ to máš, lebo nebude kšeft. Dobre, no tak nebude nič, no tak buď ber, alebo zochap tak. Ty si myslíš, že ja som blbec? Hej. Ja už som ti raz naletel, už druhýkrát to nezrobím. No to nezrob. No nezrobím. A nezrob. A odkiaľ to máš? Ty pána, ja sa mám normálne plné zuby, chápeš? Tak ja ti ponúkam kšef storočia a ty furt musíš pindať. Ty pindáš viac. Ja pindám, hej. No dobre, buď spravím biznis, alebo si dám jednu popapuli, takú si dám popapuli, že si až tam ten strom vráci druhú, dobre? Dobre, no stres. Keď máš toho tak veľa, tak prečo si doniesol len omrvinky? Hej, omrvinky, a ty sebe dúma, že ja už som načisto džubnutý, alebo co? Hej. No, že prinešem všetko, ne. Zajtra sa tu stretneme, hej? A ty donesieš peniaži, ja donesiem tovar. Jasné? Jasné. Blbeček. Debil. Serus. Serus, kačmarik. Kaderníčok. Magor. Dilino. Hej.